Dobre, takže nachádzame sa tu na sklade, ktorý pôjde vlastne, čo je humanitárna pomoc pre obete vojny na Ukrajine. Chcel som sa spýtať, akým spôsobom sa to tam dostane, že ako to máte vybavené. No tak keďže vidíte, koľko sa toho nakoniec nazbieralo, tak sme sa museli rozhodnúť, že aby sme si prenajali kamión od oficiálnej firmy, ktorá robí dopravcov pre ruskú stranu, vlastne vozí do Ruska. Takže my sa vyberieme s osobnými autami, budeme robiť kamiónu sprievod a vlastne máme to rozdelené na dve časti. Takéto vrecia s oblečením a toto nemá zmysel voziť do oblasti, ktorá je postihnutá bojmi, pretože ľudia odtiaľ utekajú s 1-2 taškami, čiže tam by sa to nedostalo účinku, čiže tieto vrecia a oblečenie sa vlastne dostanú už do utečeneckých táborov, kde už si ľudia vlastne pomaličky znova zariadujú svoje životy. A takéto sunáre a vlastne plienky a všetko to ako jedlo, to ide priamo aj s kozmetikou, aj s lekárskymi potrebami, rovno priamo do tých oblastí, lebo tam vlastne už často nefungujú vôbec obchody, nie sú zásobované nemocnice, tam sa ženy nedostanú k sunáru a k plienkam k ničomu. Takže to najhlavnejšie vezieme do humanitárneho centra do Rostova, odkiaľ to vlastne oni potom povezú už priamo tam, kam treba, do tých oblastí. Oni presne vedia, kde čo chýba, oni sú vládou oficiálne schválení a takto vyzbierajú aj od ľudí pomoc a priamo aj od tej ruskej vlády dostali. Takže vy ste sa nejak nakontaktovali na nich? Áno, my sme ich našli a vlastne už s jedným z nich sme sa rozprávali pri tej prvej ceste a oni nám hovorili, že ako to funguje. Oni nám vlastne dajú aj doklady o tom, že to prijali a je to úplne čistá oficiálna forma, len teda naša vláda to nejako neuznáva. Chcel som sa zapýtať, aké máte skúsenosti s tým, že ako ľudia pomáhajú, pretože napríklad máme skúsenosti aj pokiaľ aj v rámci našej členskej základne a tak, že naozaj tí ľudia nám pomohli a čo vlastne dôkazujeme, že sme mohli priniesť tento sunár. Aké máte vy skúsenosti, ako ľudia nosia? Tak čo sa týka tejto zbierky, tak ja som úplne prešťastná, aj keď dosť unavená, lebo ľudia sme mali také miesta, kde sme celú dodávku zapratali na jednom mieste. Že sme naozaj išli do Kuprešovu a museli sme sa vrátiť, vyložiť dodávku a potom zase na Svidník a takto. A takýchto miest je po Slovensku vyše 20, ktoré boli takéto plné. Iba jedno na celom Slovensku bolo úplne prázdne. Také fakt, že aj v chudobnej oblasti, čiže to bolo asi aj tými sociálnymi pomermi tam. Ale inak boli úplne ľudia skvelí, ochotní a dali aj to, čo podľa mňa potrebovali, lebo oni vedia, že tu si to môžu kúpiť a tí ľudia tam si to proste nekúpia. A chcel by som sa ešte spýtať, aký máte vy napríklad postoj voči tomu, čo sa tam odohráva na tej Ukrajine a tak ďalej? Že... Tak ja ako politike sa venujem, aj ma to zaujíma, ale konkrétne v tejto situácii zaujímam čisto proľudský postoj. Žiadny proruský, proukrajinský, len proste si myslím, že to, čo sa deje tam, sa môže dostať kľudne aj k nám. A viem si predstaviť, že ak by moja rodina potrebovala pomoc, tak určite sa nájdú na svete ľudia, ktorí ju dajú. A my sme sa vlastne, ja som sa rozhodla s ľuďmi, ktorí mi pomáhajú, že nielen, že tam poskytneme tú pomoc, lebo vieme, že máme tú možnosť, ale ešte aj tým vlastne ukážeme s ostatným okolo, keď urobíme takéto video ako vy, že to môžu aj oni urobiť a tým vlastne môže pomôcť obrovské množstvo ľudí. Lebo oni sú živé bytosti ako my, len nemajú s čím začať, pretože prišli úplne o všetko. To je môj postoj proste, že oni naozaj potrebujú pomoc a my tú možnosť máme a je v našej moci a v práve to využiť. No samozrejme vidíme tu, že na vojnu sa peniaze vždy nájdu, keby sme sa po krku dlho topili, ale na vojnu sa vždy nájdu a na takéto veci vlastne sa musíme zase skladať my ľudia z dola. A takto si vzájomne pomôcť medzi nami. Ešte by som chcela povedať jednu vec. Mne sa strašne páči, keď starí ľudia, keď sme ich stretávali na uliciach pri nejakých akciách, tak hovorili, že mladí sa do ničoho nezapájajú. Ale počas zbierania to bolo úplne presne na poli. Že mladí boli rovnako aktívni ako tí starší. A to je super, lebo tí starí ešte majú stále v hlave to, že mladí nemajú záujem, ale ja vidím, že sa to už začína obracať. A fakt to ide tak, že tých mladých je stále viac, ktorí sa pripájajú k tomu, že sa treba spamätať a už neveriť tomu, čo nám tlačili do hlavy celé roky. Proste tým mainstreamom a všetkým. No tak aj v mene Vzdoru strany práce by som chcel teda zaželať, nech čo najviac takýchto príspevkov máme a nech čo najviac pomôžeme tým ľuďom, ktorí sú postihnutí vojnou. Aj my ďakujeme.